A dobrý. Dobrý. Dezinfekciu? Poprosím. Jasné. Ale jsem vás chtěl poprosit, skôr ako zahučíte, upozorníte ma. No, to jsem se chcel opýtať. Vy jste taká ta promiskuitná zubárka, čo? No, že ako chodia k vám známe osobnosti. Aha, vy myslíte prominentná. No to. Pani, nie, prečo? Aké osobnosti ste u mňa videli? Videl som u vás Kuliho, nie? Osobnosť. Alebo toho herca, toho Maja Živicu. Miazgu, nie, Miezgu. On hral v seriáli Naši. Naši čo? Naši nič, ten seriál sa volá Naši. No ale Naši slávni, Naši najobľúbenejší, ale... Ne, seriál sa volá Naši, bodka. Aha. Hral tam s takou čiernovláskou, bože, ako tá sa volá... Píše! Čo som vás prosil, aby ste ma upozornili?